Hlavná európska prokurátorka povedala, že Slovensko je akousi križovatkou pre daňové a colné podvody. Tam sú škody vyčíslené na niekoľko 100 miliónov eur a z veľkej časti by dokázali pokryť slovenskú konsolidáciu. Ako je možné, že o tomto sme nejako nevedeli? O čom by sme nevedeli? Ona tvrdí, že to nejako ušlo našej pozornosti. Ako keby Jednak pani Keveši je problémová, sama je stíhaná, alebo bola stíhaná doma, čiže to je ten istý prípad, ako Daniely Lipšic, jej dôveryhodnosť je z môjho pohľadu u mňa samého veľmi komplikovaná. Veľmi komplikovaná, veď o to práve ide. Len na objednávku a len jednu časť. A potom sama bola stíhaná. Pani aktorka, nehádajte sa so mňou. Buď chcete odo mňa odpoveď, alebo so mňou nediskutujte. Ja neviem, či tomu nerozumiete, tomu princípu, vášmu postaveniu. Položili ste mi otázku a ja vám odpovedám. A dovolte, že je na mne, čo vám do tej odpovedi dám. Takže skúste nekomentovať počas toho, čo rozprávam, že so mnou nesúhlasíte. Lebo bohužiaľ nemáte jediný fakt proti tomu, čo rozprávam. Je pravda, že bola vyšetrovaná, obvinená? Je to pravda. Je pravda, že bola obvinená, vyšetrovaná za zneužívanie právomoci? Áno, pretože vyšetrovala len jednu stranu a slúžila politickým čistkám v Rumunsku. Čiže ergo má u mňa takú istú dôveryhodnosť ako obvinený zločinec Lipšic. To je to isté. Čiže táto pani nám hovorí o tom, že máme problémy s daňovými podvodmi, veď to vieme, veď to sa rieši a to je základné pravidlo, ktorými sa riešime aj do budúceho roku, aby sme nemuseli robiť ďalšie opatrenia v rámci konsolidácie a zvýšili sme efektivitu daní, pretože sú prítomné daňové podvody, voči ktorým bojujeme samozrejme. A čo novinka v tomto má byť teraz? Nechápem. Pán minister, tak aby sme si najprv vyriešili tú pani Kevešiovú. Ona bola... To netreba, to je môj názor a vy ho nemusíte čo riešiť. Vaša úloha nie je obhajovať pani Keveši, že ne? Chcela by som položiť otázku. Ona bola zvolená riadne orgánmi Európskej únie. Ja k tomu blahoželám. To neznamená, že pán Reinders bol tiež zvolený a dneska je obvinený z prania špinavých peňazí. To bol aj pán Reinders. Rešpektujete asi. Nie. Ju nie. Ju rad iste, ale ona pre mňa nie je akože relevantná osoba, predovšetkým z toho dôvodu, že sa podielala na politických čistkách. Po druhé, zoberte si, že pána Reindersa, ktorý je podozrivý zo prania špinavých peňazí, ste tu tiež glorifikovali ako osobnosť, ktorá nám tu hovorila, čo máme robiť. A pozrite sa, jak dopadol. Ja si myslím, že to je len otázka, kedy majú niektorí ľudia vzdialenejší prístup, tolerovaný prístup zo spravodlivosti. Takže to je celé, ale skúste prejsť k otázke, nebavme sa o pani Kevešovej, tá nie je podstatná. Som položila hneď na úvod, že prečo ona teda tvrdí, že si to nikto nevšimol, kde sú teda tie peniaze, keď si to niekto všimol, lebo slovenskej štátnej pokladnici mohlo utiecť niekoľko 100 miliónov eur. To bola tá otázka. Neviem, čo to je za komentár, pretože tu sa s daňovými podvodmi bojuje. A je evidentné, že niektoré daňové podvody nie sú ešte v tejto chvíli odhalené. Čo je na tom novinka? Akože to nejaký objavili sme Ameriku? Veď keby boli všetky odhalené, tak tie peniaze už máme späť a máme efektivitu výberu daní 19%, ale nemáme. To znamená, že existujú daňové podvody, ktoré ešte dnes nie sú jasné. Ako chcete Čo je to za novinku, prosím vás pekne? Veď to tu tvrdíme stále. Medzera, pán minister, to asi vieme. No však a potom, prečo je také prekvapivé toto vyjadrenie pre vás? Teraz nerozumiem, že či teda... Že ona vie o nejakom daňovom podvode, ktorý my nestíhame? To chcete povedať? No, z toho som porozumela. Že ona už vie, kto, však nech to stíha ona, že DPH je európska daň, keď chce. No, stíha to evidentne ona, tak otázka je, že prečo až ona? No, to je dobrá otázka. A odpoveď na ňu má zrejme ona. Bude to medzinárodné a prišli na to... Asi to mala stíhať... Bude to medzinárodné? Slovenské orgány, nie? Veď v poriadku, ešte raz, pani kolegyňa. Na to bola zriadená, aby niečo stíhala, nie? Keby niečo nestíhali, bola by zbytočná. Je to tak? Že? No áno, ale... Čiže super, čiže bola na to zriadená, že existujú medzihraničné DPH-čky, ktoré sa stíhajú každému členskému štátu ťažko. Ak by to bolo, že ona nemá nič stíhať, tak na čo by existovala? Že vy zamysleli ste sa niekedy nad logikou svojej vlastnej otázky? Ja chápem, že chcete zaútočiť. Ja rozumiem, že vašou úlohou je, táto reportáž je, že Slovensko nestíha dane, musí to za nich robiť Európska prokuratúra. To je titulok, ktorý bude na vašej reportáži. A ja vám na tom odpovedám, to je jej práca. To je práca, lebo existujú DPH, ako iste viete, za určitých okolností medzinárodná daň, ktorá koluje to hlavne európska daň, a teda sú niektoré veci, ktoré členský štát nemusí vidieť. A keď ho nevidí, tak ho na ňom môže upozorniť, ako každý iný, aj ona má povinnosť, aby samozrejme dávala informácie prípadným orgánom činným v trestnom konaní. A ak to chce vyšetrovať sama, pretože neverí niekomu, nech to kľudne vyšetruje sama a ja k tomu srdečne blahoželám. Je to skvelé, bude podať dobrý výkon. Ja som veľmi zvedavý, ako sa Európska prokuratúra postaví k tomu majetku odovzdanému, ktorý bol, alebo k tým netransparentným nákupom, uvidíme jej výsledok.
Pán minister to ona samozrejme netvrdí, každopádne. Otázka bola, že či to nemali skôr stíhať slovenské orgány, aby teda... Isté, že mali, ako náhle sa to dozvedeli, mali by stíhať. Ak mi dokážete, že nestíhali napriek tomu, že vedeli, no tak poďme sa o tom baviť, to je kauza. Ak vedeli o tej trestnej činnosti a nestíhali ju, to je závažná informácia, treba to dať na inšpekciu a treba sa pýtať pána Zuriana potom na odpoveď, že ako to vyšetril. Pani prokurátorka tiež hovorila, že problém môže byť aj v tom, alebo ona ho vidí v tom, že jednoducho niektoré zložky polície, napríklad NAKA, zanikla a tým pádom To je vyšetrovateľe... nezmysel a to je politické vyjadrenie. To je presne to, o čom som povedal. Mala by si pozamätať pred vlastným prahom. Nechajte ma, prosím. Vyšetrovatelia, ktorí to vyšetrovali, boli preradení na iné pozície, prišli tam noví vyšetrovatelia a to vyšetrovanie sa skomplikovalo. Áno. Ale vyšetrovatelia, vy viete, že neodhalujú trestnú činnosť. Či to rozumiete? Vyšetrujú ju, nie? Ne, ale neobhalujú. Všimli ste si to? Prosím vás, Pani redaktorka, aby ste Nepoďme rozumeli. slovíčkam. Nemôžete, viete, ako ste včera povedali, že prokuratúra zamietla trestné oznámenie v otázke darovania migov. Bolo to aj vo vašej... My vo sme vašom stanovisku. reportáž nerobili, takže asi nie. Dobre, prepáčte, vy ste už prestúpili, zmenili ste dres. Bolo to v iných televíziách. Ale to prokuratúra nebola. Bol to vyšetrovateľ. Bola to polícia, ktorá to odmietla. Čiže aj v tomto prípade vyšetrovatelia neobjasňujú trestnú činnosť. Neodhalujú, pardon. Vyšetrovatelia objasňujú. To znamená, to odhalovanie majú vždy kriminalisti k dispozícii. Operatíva, tá sa snaží nachádzať trestné činy, kde sú. Čiže ak vy tvrdíte, že pani Keveši povedala, že vyšetrovatelia nenašli tú trestnú činnosť, Som nepovedala. povedali ste to pred chvíľou, veď sa so mnou nehádajte, pani redaktorka. Uzavrime tú tému, lebo to nemá zmysel diskutovať s niekým, ktorý proste je nevedomý. Pán minister, Takže ešte raz. Pani Keveši tvrdí, že to, že bola zrušená NAKA, komplikuje vyšetrovanie, lebo sa tam vymenili vyšetrovatelia a komplikuje. A ja hovorím, že je to proste Nebolo nepravda chybou zrušiť a že pani Keveši nemá pravdu. Proste to je blbosť. A vychádza to z jej politických stanovisk, ktoré má dlhodobo, lebo je vždy majster sveta. Preto hovorím, Keveši, Lipšic, to je jedno a to isté. Ak sa vám videá páčia, podporte nás odberom, lajkom a zdieľaním. Vás to nič nestojí a nám to pomôže v ďalšej tvorbe. Ďakujeme.